Štát a sociálna poisťovňa je pre teba tá najväčšia položka. Dnes si ukážeme, o koľko peňazí v skutočnosti prichádzaš, keď si zamestnaný. Plačkovia hneď budú vypisovať, ale je tam invalidné, čas zaplatí zamestnávateľ a blá, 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 blá. Systém solidarity môže fungovať, pokiaľ na to máme peniaze. My ale tie peniaze predsa nemáme. Systém sociálnej poisťovne je neudržateľný. Upozorňujú na to aj samotní predstavitelia vlády. Opatreniami, ktoré aktuálne ležia na stole, dávajú jasné signály, že treba vybrať viac peňazí do štátnej kasy, aby bolo ešte z čoho na chvíľu ľuďom zalepiť oči. Tak čo? Dajme čísla. Zarábaš 1050 eur v čistom, v hrubom je to 1500 eur a tvoja superhrubá mzda je 2040 eur. Ty zaplatíš na odvodoch 200 eur, cca 240 eur je tvoja daň z príjmu a tvoj zamestnávateľ zaplatí 540 eur. 2040 eur a 1050 eur. Stále nič? Neexistuje spôsob, ako tento systém držať pri živote, jedine vybrať peniaze od občanov. Je to ako napustiť bazén, ktorý má 100 dier a ty máš iba jednu záplatu. Buď sa nastaví komplexný systém riešenia problémov sociálnej poisťovne, alebo nemá šancu prežiť. Na štátny dôchodok zo sociálnej poisťovne by som sa nespoliehala.